Vzduch je hustý od zápachu kovu a potu. Iskry pršia ako smrtiace svetlúšky. Obrovské stroje hučia a prehlušujú všetky ostatné zvuky. Toto nie je scéna z dystopického filmu. Toto je realita pre milióny pracovníkov v továrniach na SUV po celom svete. Prichádzajú pred východom slnka s tvárami poznačenými vyčerpaním. Zaznamenajú sa ďalšie bezmenné koliesko v obrovskom nemilosrdnom stroji. Linka sa začína pohybovať a ich deň sa začína. Deň bez radosti, zmyslu alebo nádeje. Práca je neúprosná. Pripevňovanie dverí, zváranie švov, skrutkovanie dielov, tie isté pohyby dookola celé hodiny. Ich telá bolia, svaly kričia po oddychu, ale linka sa stále pohybuje. Bezpečnosť je druhoradá. Luxus, ktorý si títo pracovníci nemôžu dovoliť. Jeden nesprávny pohyb, jeden moment nepozornosti môže viesť ku katastrofe. Zlomené končatiny, popáleniny, amputácie, riskujú svoje životy, aby postavili vozidlá, ktoré si väčšina z nich nikdy nebude môcť dovoliť. Zmeny sú dlhé, niekedy sa tiahnu do dvojitých zmien. Obedujú na svojich staniciach s lopatami v ruke. Prestávky na toaletu sú luxus, starostlivo načasované, aby sa predišlo hnevu nadriadených. Každá sekunda sa počíta, každý pohyb je pod drobnohľadom. Čas sa stiera. Dni sa menia na týždne, týždne na mesiace, mesiace na roky. Monotónnosť im oberá duše a necháva ich prázdnych a zlomených. Už nie sú jednotlivci, ale iba jednotky výroby. 5. časť. Uväznení v stroji. Hovoria im, že toto je jediná cesta. Že by mali byť vďační za tieto pracovné miesta. Že neexistujú žiadne iné možnosti. A tak zostávajú uväznení v cykle chudoby a zúfalstva. Sú to pracujúci chudobní, žijúci od výplaty k výplate. Ich mzdy sotva postačujúce na prežitie, ich držia pripútaných k linke. Sú to moderní otroci, ich životy sú zastavené korporáciám, ktoré ich vykoristujú. 6. časť. Moderná plantáž. Priemyselné parky sa dvíhajú z krajiny ako betónové a oceľové plantáže. Obklopené plotmi, strážené bezpečnostnými strážami. Sú to izolované ostrovy driny, odrezané od vonkajšieho sveta. Vnútri sa robotníci lopotia pod dohľadom svojich dozorcov. Ich pohyby sú sledované, ich produktivita meraná, ich ľudskosť odopieraná. Vzduch je hustý od zápachu zúfalstva bez nádeje. 7. časť. Cena pokroku. Hovoria nám, že toto je cena pokroku. Že tieto obete sú nevyhnutné pre náš moderný spôsob života. Ale kto má z tohto pokroku úžitok? Kto zbiera odmeny, zatiaľ čo iní si ničia tela a duše? Pravda je, že toto nie je pokrok, je to vykorisťovanie. Je to chamtivosť. Je to systém nastavený tak, aby prospieval niekoľkým na úkor mnohých. A je to systém, ktorý už nemôžeme tolerovať. 8. časť. Pretrhnutie reťazí. Nastal čas na zmenu. Musíme požadovať lepšie podmienky pre týchto pracovníkov. Musíme bojovať za spravodlivé mzdy, bezpečné pracovné podmienky a príležitosti na postup. Musíme pretrhnúť reťaze moderného otroctva. Nebude to jednoduché. Korporácie budú bojovať zubami nechtami, aby si udržali svoje zisky. Ale alternatíva je nepriateľná. Nemôžeme s čistým svedomím naďalej zatvárať oči pred touto nespravodlivosťou. 9. časť. Iskierka nádeje. Existuje nádej. Po celom svete sa pracovníci búria a požadujú svoje práva. Organizujú sa, mobilizujú a dávajú svoj hlas počuť a dosahujú víťazstva, malé, ale významné. Je to dlhý a ťažký boj, ale boj za ekonomickú spravodlivosť je boj, ktorý stojí za to viesť. Pretože každý človek si zaslúži dôstojnosť, úctu a šancu žiť život bez vykorisťovania. Nastal čas na zmenu.